Čaute ľudia, vitajte v ďalšom videu, ktoré je zo série videí o počítačoch pre hry a strih videa. Ako už viete, na mojom stole sa teraz ocitli 4 počítače po väčšine z Bazošu, no a v tomto videu sa pozrieme na môj videoeditovací stroj, ktorý ma sprevádza už viac ako 3 roky. Tento počítač mám už vyše 3 rokov, ale pre kopec povinností som na ňom nehral skoro žiadne hry a čo sa týka renderu videa, tak v tomto ide na maximum. Na to, že už tento stroj má svoje roky, ešte stále beží celkom hladko a nemá absolútne problém so 4K videom. Rozhodol som sa otestovať potenciál tohto počítača aj v hrách, pretože by bola veľká škoda ho nechať zapadnúť prachom v tomto smere. Videá z render testov aj hier nájdete na mojom channeli. Na tomto obrázku si môžete porovnať skóre zo Cinebenchu aj 3D Marku s ďalšími troma mašinkami z tejto série videí o počítačoch pre hry a strih videa a poväčšine z Bazošu. Viac o procesoroch, grafických kartách a celkovom výkone týchto počítačov si povieme v inom videu, ktoré nájdete na mojom YouTube channeli. Srdcom tohto stroja je 6-jadrový procesor AMD Ryzen 5 s označením 1600X, ktorého základný takt jadier je 3,6 GHz a pri záťaži sa dokáže boostnúť až na 4 GHz. Na procesore sa nachádza chladič Silentium PC Grandis 2, tento chladič si hravo poradí aj s tými najhorúcejšími procesormi a pri maximálnej záťaži dosahuje skvelé výsledky. Počas testovania Call of Duty Warzone Ryzen 5 udržiaval pod 50 stupňov Celzia aj pri 4K rozlíšení na maximálnych detailoch. Odvod tepla od procesora zabezpečujú medené heatpipe trubice v tvare U, osadené v hliníkovom rebrovaní a k tomu mu dopomáhajú dva tiché ventilátory s HBS ložiskami, ktorých otáčky sa pohybujú v rozmedzi od 500 RPM do max 1600 RPM. Tento chladič je aj vďaka svojej robustnosti pomerne tichý a maximálnu hlučnosť dosahuje maximálne 21 decibelov. Hneď po pravej strane od chladiča sa nachádzajú dve 8 GB ramky, sú to DDR4 pamäte s frekvenciou 3200 MHz. Dole pod chladičom sa nachádza grafická karta NVIDIA 1070 GTX od MSI. Táto karta má DDR5 pamäť s veľkosťou 8 GB a jej efektívna frekvencia je 8000 MHz. Podľa výrobcu je základný takt jadra tejto karty 1582 MHz a boost zvláda pri 1797 MHz. No ale pri testovaní táto karta napríklad pri Witcher 3 dosahovala sama až 1936 MHz. No a to úplne bez toho, aby som ju nejako taktoval. Energiu týmto komponentom dodáva 650 W Crossair zdroj s certifikáciou 80 plus Gold, ktorá ponúka vysokú účinnosť pri vysokom zaťažení a zároveň neprodukuje toľko zvyškového tepla a zbytočne nespotrebováva energiu. Dáta si ukladám na 4 TB klasický harddisk a pod grafickou kartou sa nachádza ešte jeden super rýchly GameX Pro M2 disk s kapacitou 1 TB, ktorý som prikúpil tento rok. Všetky tieto komponenty sú uložené v tomto peknom na červeno ladenom, ale už zastaralom a obrovskom case od Zalmanu s označením S11+. Tento case ma pred 3 rokmi stál 1075 eur. Plus som k nemu dokúpil 28-palcový 4K monitor od holandskej firmy Philips, ktorý má 10-bitovú farebnú hĺbku a oproti 8-bitovému monitoru, ktorý vie zobraziť skoro 17 miliónov farieb, tak 10-bit dokáže zobraziť viac ako 1 miliardu farieb. Za nový monitor v tejto dobe si pýtali okolo 400 eur, ale mne sa ho podarilo zohnať v tej dobe na Bazoši za 260 eur. No a M2 disk som kúpil pred pár mesiacmi za 160 eur.
celá táto zostava dokopy stala 1495 eur. Po 3 rokoch takýto case na Bazoši kúpite za cca 750 eur a tento 4K monitor za cca 250 eur. Dokopy to bude do nejakých 1000 eur. Napriek tomu, že tento stroj má už 3 roky, má stále dostatok výkonu a nezahambí sa ani pri najnovších herných tituloch. No a čo vy poviete na tento stroj? 6-jadrový procesor Ryzen 5K 1600X so základným taktom 3,6 GHz, ktorý sa vie boostnúť až na 4 GHz. Tichý a účinný chladič Silentium Grandis 2, 16 GB RAM DDR4 pamäte s maximálnou frekvenciou 3200 MHz, nadúpaná 8 GB grafická karta od MSI, NVIDIA GeForce 1070 GTX, rýchly 1 TB M.2 disk a k tomu 4 TB dátové úložisko, 650 W Corsair zdroj a 28 palcový 4K monitor s 10 bitovou farebnou hĺbkou. Ak vás zaujíma výkon tohto počítača, pozrite si aj videá s testov počítačových hier a renderu videa, ktoré nájdete na mojom channeli. Ľudia, sme na konci tohto videa, napíš mi, čo si myslíš o tejto zostave dole do komentára. Ak sa ti páčilo toto video, daj like, pre viac takýchto videí nezabudni dať odber a v týchto oknách si môžeš vybrať aj z ďalších mojich videí, alebo ak ťa už volajú povinnosti, tak stay free a vidíme sa pri ďalšom videu.